Honičko, prosím tě, jaký, ty jsi se bavila o tom strachu, o těch afirmacích, o hlídání myšlenek. A mě tak chodí k tomu jedna otázka. Jaký je rozdíl mezi tím mít strach, že nám někdo jako podsouvá špatné myšlenky, a mezi tím, že opravdu cítíme intuitivně, že se děje něco, aby jsme zase jako něco neblokovali, aby jsme třeba začali prosit nebo dělat nějaká opatření. Dokázala bys nám vysvětlit, jaký je tam jako rozdíl? Mezi strachom jako manipuláciou, dajme tomu televizní noviny, a mezi strachom, který je akoby reálný, tak myslíš? No, mezi intuicí a ne strachem. Jaký je rozdíl mezi strachem a intuicí? Aha. Dobrá otázka. Vůbec by mi nenapadlo to sprepájať, lebo už samotný strach, kedy vzniká strach? Strach v podstate je buď strach zo smrti, lebo keď si odvodíme, z čoho sa bojíme, nakoniec zostajeme k tomu, že je strach zo smrti, alebo niektorí ľudia nemajú strach zo smrti, ale strach z bolesti. Čiže strach pre mňa, definícia strachu je absencia viery v Boha. Pretože ak ja verím v Boha a verím v zdroj a verím v toho stvoriteľa, verím v toho najvyššieho, tak nemám sa čoho báť. Lebo aj keď sa dostanem do situácie, ktorá je, či je to naozaj havárka, alebo vojna, alebo čokoľvek, tak viem, že Boh ma tam preto chcel mať. Mal ma tam. Ja som napríklad prežila COVID tak, že ja som sa dostala do nemocnice na Kyslígaš. A tiež som to prežívala tak, že vôbec žiadnu ani paniku, ani strach, ani žiadnu negatívnu myšlienku som nemala. Vedela som, že Boh sa o mňa postará. A dokonca som vedela, že toto nie je môj výstupový bod, čiže ešte neodchádzam domov. Ale vedela som, že to má nejaký dôvod. A že keď budem zdravšia, tak budem vedieť už meditovať, lebo to bolo tak všelijaké vtedy. A pri tej meditácii dostanem odpovede. Čiže strach ako taký je buď vymývanie mozgu a nalejú to do nás, alebo nie som dostatočne v tej viere v Boha, že Boh ma má rád. Intuícia, keď mi intuícia hovorí, že pozor, a ja som asi pred 10 rokmi na stretnutiach učila ľudí, ako komunikovať s anielmi, čo je áno a čo je nie. To znamená, ako mi dávajú znamenie, že niečo nie je v poriadku. Ja osobne to mám v zátilku chlad, cítim úplne také studené a viem, že mi chcú, ako keby to bol zdvihnutý, pretože pozor, niečo nerob, alebo nechoď tady, alebo niečo príde, čo buď bdelá. Samozrejme, že to je potom, to ani není strach, ale je to buď naše vyššie, alebo tí naši, či už anieli, alebo tí, ktorí nám pomáhajú, tí svetelné bytosti, nás chcú upozorniť. No a vtedy treba práve urobiť opak. Nie byť v strachu a rozčulovať sa, ale stíšiť sa a spýtať sa, o čo ide. Jednoducho, tá intuícia nám niečo chce povedať. A vtedy si treba sadnúť, zrelaxovať, povedať, že som v poriadku, som v bezpečí a som pripravená na prijatie odkazu. Čo to znamená? Odpoveď príde. Ak už som bola schopná pocítiť a zachytiť intuitívne ten vnútorný nejaký vnútorné pnutie, tak som schopná prijať aj odpoveď. Ja si pamätám, mala som istý vzťah a samozrejme, ako každý vzťah na začiatku je krásny a jedno ráno som sa zobudila na krče v žalúdku a hovorím si, že pre Boha, toto som zažila pred x rokmi ešte v nejakom mám vzťahu a to bolo už znamenie, že ja odtiaľ musím odísť. A ja som precitla do toho, že mám intuitívne stiahnutý žalúdok, naozaj nevedela som ho pomenovať, prečo už som sa zobudila s napätím, ale u mňa okamžite prišla odpoveď, že halo, akože tento vzťah už je destruktívny, už odtiaľ musíš odísť.
Takže takýto rozdiel vidím medzi strachom, ktorý do nás lejú, a medzi tým. Poviem príklad, ktorý možno ešte len bude. Keď si spomenieme na to, aké na sci-fi filmy, na tie filmy, ktoré už 10 ročia nakrúcajú, a všade, keď prichádza mimozemšťan, tak nás ohrozuje. Veľmi, veľmi málo, z 10 filmov možno jeden, alebo z 20 filmov jeden, je ten mimozemšťan, ktorý príde sem na Zem, je pozitívny, alebo chce nám pomôcť. Keď si pozriete všetky takéto filmy, a čím ďalej, tým viac ich je, tak ide o vojny, ide o to, že sme v ohrození a chcú nám zobrať nejaké zdroje alebo celú planétu a tak ďalej. Toto je systematické vymývanie mozgov, implantovanie zatiaľ latentného, to spiaceho strachu. A zrazu, keby sa objavil nejaký ten UFO, hej, nejaký mimozemšťan alebo nejaký lietajúci, nie koberec, neviem, ak sa to volá, proste mimozemšťania by sa objavili, tak sa zapne to, čo do nás roky a roky dávali, strach, pretože by stačilo v médiách povedať, že chcú nás ohroziť a musíme sa zbrojiť. A všetci by sme tomu uverili. Všetci. A toto je vymývanie mozgov. A toto je presne to, čo sa deje vo všetkých frontoch a o tom ľudia nevedia. Nie teda nie všetci, ale už sa zobudzame. O tom to treba možno už hovoriť. Takže máš tam pravdu. Myslím si, že je to film Příchozí, Arrival, kde vlastně přijdou mimozemské civilizace a tam je vidět na tom týmu lidí, jak se bojí, jak se cítí v ohrožení, a mám pocit, že jedna jediná žena našla odvahu a přišla k ním a vlastně oni jí předali celý nový jazyk a nový vývoj, vlastně jí řekli, že přichází v míru, takže to... Áno, tento film špeciálne je pre mňa kľúčový, lebo áno, chcela som už prejsť do iného, lebo tento film má úplne na záver jednu vetu. Mňa sa tá veta veľmi dotkla, lebo veľmi často to ja mám tým, že ja vidím nejaké veci do budúcna, či už z môjho života, alebo všeobecne. No a na konci táto práve jediná žena, ktorá jazykovedkyňa, alebo neviem, proste ona povedala tým jazykom, čo je odovzdali, mimozemšťania teda, videla budúcnosť a vedela, že teda zomrie tá dcéra. Spoiler. A ona úplne na konci povedala, že aj keď poznám koniec cesty, Za to si ešte každú jednu minútu tejto cesty užijem. A toto je obrovská, obrovská pravda v tom, že nech už nás čaká čokoľvek. Treba si užiť to tu a teraz. To, že dnes som šťastná, to, že alebo dnes som najedená, som v teple, že dnes svieti slnko. A to je možno aj tajomstvo toho šťastného života, že nemrhám energiu na to, čo sa stalo, už to neviem zmeniť. Maximálne si viem odpustiť a zobrať z toho ponaučenie. A nemrhám energiu na budúcnosť, pretože to sa ešte nestalo a nemusí sa to stať. Ale keď zostanem len v tu a teraz, to znamená v tomto momente, v tomto dni, v tejto hodine, a užijem si to, čo je teraz, tak dokážem byť stále šťastná. A dokážem byť stále v tej harmonii. A preto tá jedna veta z toho filmu sa ma veľmi dotkla. Ale áno, máš pravdu, presne. To je o tom, že chceli nám pomôcť a pritom sa všetci zbrojili, lebo... No a bohužiaľ, tak toto máme so všetkým. A to je presne to, čo som na začiatku povedala, že ja už to nevidím z toho planetárneho, ale vidím to úplne z toho hora,
A je mi občas velmi smutno, že nevím nájsť ty slova a argumenty a dôkazy možno, aby som ľuďom to celé vedela tak plasticky odovzdať, aby pochopili. Poviem ďalší príklad. A ten je veľmi, veľmi dôležitý pochopiť. Ja sa to budem snažiť naozaj pomaly a tak nejak plasticky vysvetliť, že akú dobu žijeme. Prečo je tento vzostup a vôbec to, že sme tu, prečo je to tak enormne dôležité? To, že je obdobie vzostupu, to už podľa mňa už tí sledovatelia, ktorí pozerajú cesty k sobie, už o tom počuli, ale shrňme si to. To znamená, že naša slnečná sústava patrí k plejadám. Proste slnko padlo z toho z vyšších dimenzií a teraz sa chce navrátiť do toho súhviezdia domov vlastne k plejadám. A okolo plejad sa točí v takej špirále, čiže do kruhu, ale aj hore. Hej, vždy, keď urobí ten kruh, čo je plus minus 26 tisíc. Plus minus 26 tisíc rokov, tak nielen urobí kruh, ale aj skočí do vyššieho oktávu. Hej, čiže je to špirála. A teraz bude nás čakať tých 2000 rokov vo svetle, potom 11,5 tisíc v tme, zase 2000 rokov vo svetle a takto sa vyskladá tých 26 tisíc rokov. Lenže vždy, keď prejde tento cyklus, tak tie planéty alebo aj hviezdy, oni prechádzajú takouto tým skokom, ale vždy to bolo... buď zemetrasenia, proste tá planéta sa zatriasla, čiže buď tá veľká potopa, hej, buď zamrzlo všetko. A plus minus 200 rokov dozadu kolektívne vedomie ľudstva poprosilo galaktickú radu a všetkých, čo rozhodovali, aby tentokrát Zem mohla prejsť... so všetkou svojou faunou, flórou, s ľuďmi, proste, aby dostali ľudia šancu vedome, aby to tu nevymrelo, mohli prejsť tento kvantový skok, tu dimenzionálny krok. Čiže toto obdobie je preto také veľmi zvláštne a hlavne tí, čo už máme nejak niekoľko rokov za sebou, tak my sme si zažili úplne iné a veľmi pomalé obdobia. Dneska je čas nielen zrýchlený, ale aj zhustený. Proste šialenstvá sa dejú. A práve preto, lebo je obdobie toho vzostupu. Ale toto je precedens. Precedens, aby takto tá planéta prešla. Čiže začali nás sledovať nielen z našej galaxie, ale z iných vesmírov. Proste sú tu a celé to sledujú. Veľmi je dôležité pochopiť, že nielen planéta alebo slnečná sústava okolo plejád takto prešla, ale samotné plejády okolo galaktického slnka takisto robí tú svoju, ten svoj kruh a tiež to končí. A nielen to, ale celá naša galaxia sa točí okolo svojho vlastného slnka a tiež je obdobie, kedy sa navracia do toho miesta, ale špirálovite vyššie. Čiže žijeme tak enormne dôležitú dobu. A tým, že sme precedens, tak od toho závisí, ako to my dáme, závisí to, čo potom bude ďalej v tých vesmíroch, nielen v galaxiách. Ja chápem, že toto prijať týmto zúženým vedomím, čo my tu žijeme v 3D, je veľmi náročné, alebo človek si povie, že čo už ja, jediný človek, môžem na tom zmeniť. Ale to je presne to, že každá jedna kvapka sa ráta pre to kolektívne vedomie. Je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Ja sa smiem, lebo neviem to inak. Neviem to inak vysvetliť. Najradšej by som plakala nad tým, ale tak toto je, no.
Řekla jsi to moc hezky, protože myslím si, že když jsem to pochopila já, tak to pochopí i všichni diváci. Proto to, i mi to vysvětluje to, proč je teďka tak náročná doba a proč prostě je na nás, na všechny kladen takový tlak a důraz, protože prostě to musíme nějakým způsobem vydržet a dát a posunout se. A jak si už zmiňovala, jak jsme říkali na začátku, jak nahoře, tak dole. Takže každý z nás se vlastně točí v nějaký té naší spirále a musí konečně vystoupit z těch našich bloků. Týká se to vlastně úplně všeho. Všechno, co jsi teďka v tom rozhovoru řekla, se dá aplikovat na každodenní život našeho, našich menších, nižších já. Určite áno, lebo ja som tiež musela pochopiť na tej svojej vlastnej ceste individuálnej, keď už som teda často chodila hore, alebo teda už to žijem, že ja tu v 3D, v tých najťažších podmienkách môžem skočiť tou svojou vedomostnou úrovňou také kvantové skoky, že akoby preskočím to, čo som niekedy v 6D nedala. A dokonca mala som s tým istý problém po istej meditácii, lebo ja tiež chodím vlastne na svoje galaktické terapie k svojej galaktickej terapeutke. A keď sa mi otvorili nejaké spomienky a vyčistila som to, prišla som domov úplne nadšená a potom sa to na mňa zrútilo, že teda keď som to v tom, tej šiestej dimenzii ako nejaká taká bytosť proste zlyhala, tak a prečo som sa dostala na zem, lebo som to nevyčistila tam, tak to bude ilúzia, že túto to zase vyčistím. No a naozaj som zostala v takomto, ako položilo ma to veľmi, lebo som si hovorila, že to je ilúzia, že túto to vyčistím. No a dokonca som nebola ochotná ani ísť do meditácie, že na čo, veď aj to bude len ilúzia. No ale mám veľmi múdru tú moju zahraničnú terapeutku a povedala, že Monika, hlavou to ako nedáš, ty musíš ísť späť do tej meditácie, musíš sa prepojiť. Tak som to teda urobila a vtedy sa mi priamo Boh prihovorila a vysvetlil mi, že práve naopak, že v tých vyšších 6., 7., 8. dimenzii, čo ja si pamätám svoje životy, a že aj keď som mala rozšírené vedomie, aj tam človek, tá duša môže zlyhať a môže si myslieť tú svoju pravdu. Ale práve naopak, že keď ja dokážem pri týchto veľmi ťažkých podmienkach, ktorých to ťažké podmienky sú to zúžené vedomie, že keď tu dokážem to celé vidieť, pochopiť a odpustiť si, tak je to viac ako tam v takom v tom, ani neviem opísať takéto. Predstavte si, že tu ste zavretí v sklenej fľaši a tam vás, a tam ste ako konár na strome, hej? A tu ste len v úzkom niečom. Ale keď tuto to dám, tak v tom rozplynutí hore, a proste je to oveľa viac, neviem to inak, prepáčte, vysvetliť, že tu kokcem. A vtedy som to videla. A vtedy som pochopila to, že ja nemusím nejaké rodové línie tu nagriešiť a rodové nejaké boliestky mojich mám a prá neviem čoho, ale môžem ísť hore v tej meditácii, môžem to tam vyčistiť, vrátiť sa a práve tým, že som tu taká oklieštená, keď tuto to pochopím a tuto to dám na miesto, tak sa nemusím zaoberať nejakými medzi blbostiami, čo som urobila, medzi tým. Neviem, či rozumiete tomu, neviem, či som to dobre vysvetlila. Jdeš rovnou ke zdroji problému a vyřešíš to a tím, že nám to dojde tady ve 3Dčku, tak se to propíše do hmoty, tím pádem to už nemůže nikdo změnit. Takhle jsem to pochopila. Děkujem. Moničko, ty už si ukazovala knížku Kosmická láska. Mohla bys nám ji ukázat znovu a říct nám, co je podle tebe opravdu
ta pravá kosmická láska a jak se s ní cítíš? Toto je román a naozaj hovorí aj o tej láske medzi bytostiami, a či už ľuďmi, alebo tu prvýkrát vlastne píšem a vyťahujem do pozornosti rody duší, lebo nie sú len ľudia anieli, ale je toho oveľa, oveľa viacej. Čiže medzi bytostiami. Ale kozmická láska je aj to, čo je našou podstatou, z čoho sme zrodili, čo sme sa zrodili, čo je našou esenciou a čo je to, čo je tmelom všetkého, čo je. A doteraz sme v podstate o tom rozprávali, že ak sa naučíme žiť v tej vďačnosti, tak tá láska sa v nás roztečí a budeme môcť byť prepojení s tou kozmickou láskou. Čiže neviem čo by som k tomu možno viac dodala, čo je kozmická láska. Je to ten pocit jednoty toho, že milujem a som milovaná, ale nie tak pozemsky, ale že Boh ma má rád. Já si to podle toho, jak ty teďka povídáš, celkově s těma rodovýma liniema a s rody duše, dušami. Pardon. Ano. Tak si to představuju tak nějak jako, že tady mám rozdané nějaké karty, žiju tady nějaký život a nějak podobně se to odráží od toho, co vlastně žiju nahoře, nebo i jakou rodinu mám nahoře, nebo nějak tak podobně. Prosím tě, když tak vyveď mě z omylu, protože já se v tomhle moc jako nepohybuju. V čem je důležité to propojení tadyhle toho, co žijeme teď, tady toho života, té hmoty, a toho, co se děje nahoře? A ještě mám jednu otázku. Co je důležitější řešit? Jestli to jde ruku v ruce? Nebo jestli máme utíkat nahoru, máme být tady. Jak to vyvážit všechno? Protože to je obrovské množství informací. To jakoby tím naším mozkem, tím rozumem, to nemáme šanci pochopit. Mm-hmm. Tak co bys poradila? Utíkanie hore. Dokonca v jednej z mojich kníh mám celú takú kapitolu, že keď som ja raz v istom momente pochopila, že meditácia je len únik, že riešim nejaký svoj problém, idem do meditácie, vyčistím to a myslím si, že je to vyčistené a potom žijem ďalej, ale znova sa mi to vráti. A ja som zrazu pochopila, že ja len unikám. To znamená, že keď niekto ide do meditácie, relaxácie len preto, že nerieši do hĺbky ten svoj problém, ale len sa upokojí na nejaký krátky čas, to je únik a vtedy to treba zmeniť. A tam nastupuje tá kozmická láska, že treba ju nájsť. Ja viem, že otázka je, že ako. No to je to čistenie a stretávanie a do blba stále to isté. A raz to príde, raz ten efekt, ten aha efekt nastane. Či sa oplatí chodiť hore a nežiť ako keby tento život, to je presne to, čo som, ja to poviem inými slovami, čo som pochopila ja, že čím viac sa mi podarí tu v tomto tele dosiahnuť tá moja duša, moje vedomie, lebo my keď opustíme telo, tak všetko prvú, druhú, tretiu čakru, čo sme získali, či už hmotu alebo nejaké tie sexuálne vzťahy prízemné, to všetko tu nechávame a berieme za sebou len to, čo sa nás emočne dotklo a to, ako máme nastavené svoje presvedčenia. To si berieme so sebou. A to, že vyzlečíme toto telo,
to ještě neznamená, že zrazu budeme nějaký osvětěný tím, že se rozšíří vědomí. To, že se rozšíří vědomí, znamená, že budeme víc vidět, víc chápat, ale máme svoj jako keby strop. Ta duša má nějaký strop aj bez tohto těla. A právě proto je velmi důležité tu na Zemi, to, čo som spomínala, že keď tuto to dám, tak ja viem skočiť kvantovo vyššie. Čiže tu sa musím snažiť a tu musím urobiť čo najviac. V niektorom mojom videu som už rozprávala, že raz, keď som veľmi, veľmi už, ale bolo to už dávno, chcela odísť domov, tak ma nepustili anieli. A keď som dozrela do nejakej múdrosti, že už videli, že keď ma pustia tam, domov, čo som si ja myslela, že idem domov, tak to pochopím. No a vtedy, keď som išla, ukázali mi, čo sa udeje, keď naozaj aj ten reinkarnačný cyklus sa skončí a odchádza tá duša zo zeme, tak naozaj odovzdá všetky svoje príbehy, všetky emócie, všetko, čo zažila tá duša. A potom prišlo to, čo bolo pre mňa šokujúce, že áno, tam je ešte obdobie, môže si odpočinúť, môže toto, tamto, proste môže si to brať dovolenku v úvodzovkách, ale potom prišla otázka, a kam pôjdeš slúžiť ďalej? Alebo tá duša sa spýta, a čo ďalej? A ja som tam zažila taký mierny šok, že čo? Že to není tak, že len sa rozplynem a už len raj a nič nerobím. A tam som to videla, že tá naša púť ide ďalej a tým, že ja som si vedomá tej svojej lásky a odkiaľ som a kto som, tak ja chcem slúžiť. Ja chcem tomu Bohu slúžiť a prinášať ďalšie a ďalšie zážitky. Takže keď som toto pochopila, tak som si povedala, že OK, tak už sa neponáhlam preč odtiaľto, lebo teda mám tu svojich známych priateľov a v podstate túto planetu celkom mám ráda, lebo je pekná, tak urobím všetko preto, aby som tu bola v tomto tele čo najďalej. A odvtedy, toto bolo už dávno, a odvtedy, jak aj tie multidimenzionálne moje vnímanie mám, tak viem, že prečo je to dôležité. A teraz vám ukážem to, prečo... Čo som zase pochopila, keď sa mi to otvorilo, ako súvisí to moje ja tu na Zemi v 3D s tým, čo je vo vyšších dimenziách. A prečo je dôležité v tomto živote konať dobro, pracovať na sebe a tak. Videla som svoje vyššie ja v rôznych dimenziách. A videla som to, že ak tu urobím kúsok dobrá, to môže byť pohľadenie, to môže byť dobré slovo, môže to byť nejaký dobrý skutok. A dajme tomu, že je to 5 cm dobrého skutku, tak v tej vyššej dimenzii, 5. 6. dajme tomu dimenzii, už je to, ja neviem, 5 km dobrá. Čiže mojich 5 cm tu je tam hore 5 km. A keď som pozrela vyššie do 7. 8. dimenzie, tak tento maličký dobrý skutok tam narástol na, ja neviem, 500 tisíc alebo 5 miliónov kilometrov. Hej, neviem to inak vysvetliť. Tak to nejak. To znamená, že jedno pohľadenie, jeden úsmev, jeden dar, ktorý ma nič nestojí, ale tomu druhému zachráni, ja neviem, pohár vody, vymýšľam si. Čiže drobné niečo tam hore je nesmierne veľa. A na toto, a vtedy som pochopila to, že prečo sa hovorí, že nech sa ti to tisíckrát vráti. Lebo samozrejme aj pozitívne, aj negatívne sa to tam takýmto spôsobom roztiahne. Takže toto je súvis s tým, že prečo sa oplatí tu byť a konať dobro. Lebo si nás to počká tam hore mnohonásobne. Ideálne byť, aby se nám to vracelo už teď. Ono se to vracia, len to nevidíme. Hej? Na toto už já roky, že zbírají se nám kredity tam hore.
Ono sa to vracia, prepáč, ono sa to vracia, pretože ty keď, alebo človek keď vibračne rastie, tak ono sa tomu hovorí, alebo ja tomu hovorím, instantná karma, okamžitá karma. Čiže keď ja ponadávam na niekoho, tak do 5 minút kopnem tak do obrubníka, že ma boli potom týždeň prst, hej? Čiže keď urobím dobro, tak sa mi to vráti. A možno sa vráti niečo tak, že to ani nezbadám. Ja to veľmi často používam práve pri práci s anielmi, ja to vidím, ako nám pomáhajú. Napríklad prejdem cez cestu a prídem domov a nič sa nestalo. Ale možno práve anieli za rohom zabránili nejakému opitému vodičovi nasadnúť a inak by ma zrazil. Hej? Čiže vracia sa nám to, len to nevidíme, no, vždy. Děkujeme za tvoje hezká slova. Já bych udělala teďka ke konci takovou jako menší rekapitulaci. Ty jsi napsala už 4 knihy a teďka budeš vydávat 5. Je to tak? Ano, takže... je to tak. Můžem k tomu? Určitě. Já jenom pro diváky. Asi to vemu tak od nejstaršího. Život s anděli, probudili mě andělé, kosmická láska, galaktické vědomí, a teďka nám řekni tu tvoji bombu, kterou budeš vydávat. Dobre, čiže sú 3 knihy, ja ich volám, že modré knihy. To sú anielské knihy, čiže Prebudili ma anieli, Život s anielmi a Cesta k svetlu. To je z môjho 10-ročného obdobia komunikácie s anielmi, život s anielmi, proste, čo ma anieli naučili a kam ma viedli, to je všetko v týchto modrých knihách. Medzi tým, jak sa mi objavili teda galaktické spomienky, tak z toho sa zrodil román Kosmická láska. Tá vyšla už pár rokov dozadu, ale spôsobila to, že veľmi je to dôležitá kniha preto, aby človek konečne uvidel tú multidimenzionalitu duše. A dostali sa vlastne kvôli tejto knihe sa ku mne dostali ľudia, ktorí keď to prečítali, tak povedali, že konečne niekto napísal niečo, čo žijem. Čiže ja som konečne sa zoznámila s ľuďmi, ktorí cestujú hore a žijú to, čo ja už nejakú dobu. A práve vtedy mi anieli nakázali, a ja veľmi rada som túto službu robila, napísala vlastne 5. moju knihu Galaktické vedomie, a teraz to vychádza o 2 týždne, čiže začiatkom 5. mesiaca vychádza kniha Galaktické vedomie, zastupuje román a hovorí o Slovákoch, a samozrejme je to, aj Čechy sa tam spomínajú, ale je to naozaj posadené do tej pandémie rok 2020-2021, kedy sme zažívali to, čo sme zažívali v tom najväčšej tme. A naozaj sú to úplne absolútne reálne príbehy. Tam není v podstate nič vymyslené. Jediná tá hlavná hrdinka, tá niť, ktorá prechádza celou knihou, ktorá to celé dáva dokopy. Ale každý jeden príbeh, každý jeden zážitok, každá meditácia, každá veta je v podstate reálna. A ukazuje to, ako sme tu žili. A to, že to na Slovensku nedalo sa cestovať, nedalo sa tých Čechov veľmi do toho vtiahnuť, ale myslím si, že to bude veľmi dobré čítanie aj pre Čechov. Takže táto kniha prichádza a my sa stretneme, tí, čo tam sú v knihe, okolo 33 Slovákov je spomenutých v knihe, tak bude galaktická party, ak to teda môžem takto povedať, bude 14.6., to bude taká veľká party v kultúrnom dome u nás v Modre, kde sa stretneme a oslavíme takú veľkolepú udalosť, že sú tu ľudia na Slovensku, aj v Čechách, v Európe, ktorí žijú už to, kam sa chceme dostať všetci. A preto odporúčam túto knihu, lebo je absolútne reálna, ako keby sa to dialo s vami. Takže ďakujem za túto možnosť, že som to mohla spomenúť.
My děkujeme, že si přijala naše pozvání. A já děkujem. Děkujem pěkně. Pokud budeš souhlasit, tak bychom se s tebou pomalu už rozloučili, ale měla bych na tvoje anděly, na tvoje vedení jednu takovou prosbu. Jestli by ses teďka mohla na ně napojit a poprosit je o informace pro nás, pro všechny, pro diváky, cest k sobě i prostě pro všechny obyvatele této planety, jestli pro ně mají nějaký jako výjimečný vzkaz. U mě napojení je tím, že já jsem jasno mysliaca, tak mně to chodí, jakoby, že to vím. Čiže já paralelně komunikujem teraz s tebou a s vami a mezi tím tam paralelně s nimi. Takže ten hlavní odkaz je... zostáva veľmi, akoby, ja to vidím, budem to hovoriť, jak my sa tam hore rozprávame, že aj keď to poviem teraz, tak to príde väčšine tých, ktorí sledujú toto video, že no veď jasné. A to je zostať v láske. A toto je tak dôležité, oveľa, oveľa dôležitejšie, než si to vieme predstaviť. Pretože tá kvalita, tá energia lásky, to drží všetko. To znamená, zostať v láske za každých okolností je základom toho, aby či už tá individuálna osoba, alebo teda planéta, alebo galaxie, slnečná sústava, galaxia, mohla sa posunúť. To je taký základ, ako dýchanie. A nedá sa v tejto dobe v podstate ani veľmi nič povedať, lebo bolo by to len akoby odnož. Úplný základ je zostať v láske. Alebo sa o to snažiť byť non-stop v láske. A ešte čo vnímam je, že mám povedať, lebo niektorí to asi potrebujú počuť, že ste pod ochranou a že stále sme s vami. A stále sme tu a proste to nemá byť otázkou, či mám pri sebe aniela, či som chránená, či mám aniela vôbec. Toto už vôbec v dnešnej dobe, už toto, túto otázku, už by sa nemala klásť. Je to tak, že má svojho aniela a sú pod ochranou. Takže treba sa k ním prihovárať, prosiť ich. A tým, keď sa bude čistiť, tak potom aj tá komunikácia bude aktívnejšia možno. Ďakujeme tobie. Ďakujeme za vzkaz. A přeju nám všem, ať sme v lásce a v neustále komunikaci s vyššími světy. Ďakujem veľmi pekne za túto možnosť. Snáď nejaký ten odkaz prešiel. Takže... nech sa vám dejú zázraky, nech sa deje láska a nech tie zázraky, ktoré teda sa dejú, aby ste ich dokázali uchopiť a žiť. Takže ďakujem.